Zo štatistík vieme, že naše deti veľmi málo športujú, veľmi málo sa pohybujú. Vieme tiež od odborníkov, že nízky pohyb znamená vysoké riziko civilizačných chorôb a že teda pohyb je najlepšou prevenciou pred rozširovaním civilizačných chorôb. Aj preto sme pristúpili ku zverejneniu 2 víziev, ktoré sú súčasťou pilotných projektov zameraných na rozpohybovanie detí. Ten prvý projekt sa nazýva Športové poukazy a je založený na tom, že zatiaľ na vybraných školách sa pripraví menu, to znamená zoznam možností športovania detí. Tie možnosti môžu byť na škole, môžu byť na centrách voľného času, môžu byť v športových kluboch. Každé dieťa takéto menu dostane. Škola dostane peniaze na každé dieťa a tie peniaze pôjdu spolu s dieťaťom tam, kde si dieťa spolu s rodičom vyberie, že bude športovať. Celkový objem prostriedkov na tento projekt je 400 000 eur, zapojených je 16 škôl. Tento pilotný projekt sa začal na začiatku roka 2012. Už v súčasnosti prebieha, tie meny sú na školách pripravené, žiaci si vyberajú miesto, kde chcú vykonávať pohybové aktivity. V polovici marca budú školám prevedené peniaze, ale tie poukazy už existujú teraz, takže nič nebráni tomu, aby sa aktivity rozbiehali. Každý ten projekt bude kontrolovaný odborníkom z Krajského školského úradu a ešte aj jedným nezávislým odborníkom, ktorí budú vyhodnocovať úspešnosť toho projektu tak, aby po jeho ukončení sme vedeli povedať, či rozšírením tohto projektu získame ten efekt, že bude u nás športovať oveľa viac detí, respektíve bude sa pohybovať viac detí. Druhý projekt je zameraný na športové zväzy a je to vlastne výzva zväzom zapojiť čo najväčší počet detí do pohybových aktivít. Celkový objem prostriedkov na túto výzvu je takisto 400 000 eur. Takisto sme prišli s mechanizmami kontroly, tak aby sa tieto peniaze nezneužívali, aby sme mali istotu, že zväzy za ne aj zabezpečili športovanie detí. Vychádzame z toho, že zväzy majú najlepšie know-how na to, ako pritiahnuť deti atraktívnym spôsobom k pohybovým aktivitám. Bodka. Za bodkou ide to, čo chcem doplniť. Do tohto celkového rámca podpory športovania detí zapadá aj projekt, ktorý je v záverečnej fáze prípravy, a to je projekt Národného športového centra. Národný projekt financovaný zo štrukturálnych fondov operačného programu Vzdelávanie vo výške 10 miliónov eur a je zameraný na 5000, to je cieľová skupina, 5000 učiteľov len telesnej výchovy. Prvýkrát v histórii nielen štrukturálnych fondov na Slovensku a operačného programu Vzdelávania, ale v histórii Slovenska pripravujeme ďalšie vzdelávanie špecifickej skupiny učiteľov, ktorá nemala zamerané programy v ďalšom vzdelávaní, a to sú telocvikári. Ide o nové zážitkové formy vyučovania telesnej výchovy. Chceme v spolupráci s Fakultou telesnej výchovy a športu, ale aj s ďalšími akreditovanými odborníkmi, trénermi pripraviť našich učiteľov na to, aby zatraktívnili, a teraz chcem zdôrazniť, povinné vyučovanie telesnej výchovy. Viažeme to aj na to, že nielen o informáciách a o vzdelávaní učiteľov, ale chceme aj pomôcť školám dovybaviť si svoje telocvičné priestory, náradie modernými učebnými pomôckami a na jedného učiteľa
viažeme 500 eur na tzv. Telocvikársky balíček, ktorý si ten učiteľ v rámci tohto projektu doniesie do školy, aby mohol používať na konkrétnych hodinách, na konkrétnom vyučovaní telesnej výchovy. Sme rádi, že sa nám podarilo nájsť možnosti aj v operačnom programe vzdelávania na túto špecifickú kategóriu učiteľov, na učiteľov telesnej výchovy na základných a stredných školách Slovenska.